Čo všetko si stihla za 10 rokov? Ale ty vieš, čo myslím. Objavila si FitShaker, prvé online fitko pre ženy. Klikáš, listuješ, ide leto, cvičíš. Tréneri? Jasné, že máš na výber. A vo všetkom prehľad. Skúšaš nové veci a nové dobroty. Ďalšie videá? Púšťaš a ideš, makáš. Klik, nový e-shop. Super šortky letia rovno k tebe. Ďalší tréneri? Pecka. Ťažká závislosť. Počúvaš nový podcast a knihy? Vybavené. A na novom webe si už ako doma. 1000 videí. Už aj v apke. 2023. Prezliekame úplne všetko. A dnes? Veď vieš, na nás sa môžeš spoľahnúť. Každý mesiac s nami cvičí 20 000 vás. Za 10 rokov sme toho spolu stihli naozaj veľa. Ďakujeme. A čo ty? Ideš s nami ďalej?